Máme tu bicykel, ktorý bol vyskladaný zo starého rámu na nový rám. Aj ten nový rám nie je tak úplne nový, ide o rám, ktorý bol kúpený na inzerát. A počas skladania sa tu vyskytlo niekoľko problémov a toto video by malo slúžiť na to, aby ste vedeli, čomu predchádzať v prípade, že kupujete či už jazdený celý bicykel, alebo iba jazdený rám, ktorý potom prehadzujete zo starého bicykla na nový. V prvom rade treba dať pozor na tlmič, spôsob jeho uchytenia, ale aj jeho celková dĺžka. To isté platí aj o hlavovom zložení. Keby bolo dlhšie, nemusí vždy sa dočiahnuť, existujú na to adaptéry, ale zase predražujeme to. Sedlovka, aby vám sedlal priemer, aby ste nemuseli kupovať novú teleskopku. Stredové zloženie, či je to presvit, či je to na závit. A zadná oska, tu nás sa čakalo 5 dní, je ich veľa prevedení, takže bolo by fajn, aby bola k rámu. Nejaké adaptéry sa museli dokupovať, ale napríklad aj prechodky hadíc a bohdenov chýbali. Nemá vplyv na funkčnosť, ale estetika určite ide dole. Tak sa.